Obyvatelia bytového domu na Budovateľskej ulici vo Vranove nad Topľou sa pustili do veľkého upratovania svojej bytovky a jej okolia. Splnili tak dohodu, ku ktorej došlo na spoločnom stretnutí s vedením mesta, to v rámci riešenia viacerých problémov týkajúcich sa 212 nájomníkov tohto bytového domu. V priebehu niekoľko rokov sa z tohto obytného domu stalo niečo podobné ako Luník 9. Koncentrujú sa tu občania, ktorí naozaj majú problémy s platením, ktorí majú problémy s morálkou, ktorí majú problémy s disciplínou a ktorí majú problémy s poriadkom. Na čierno užívajú elektrickú energiu, ničia tento dom, zničia dvere, rozbijajú okna, vytrhajú obloženie, zariadenie, zničia dokonca potrubia a potom je problém, že v zimnom období majú chladno a dokonca zamrzne voda, zamrznú potrubia, je problém s kúrením. Ale všetko si to spôsobujú sami. Mesto investuje, mesto opravuje a oni ničia. Tento stav už nemôže ísť ďalej. Naozaj chcem v tomto urobiť rázny poriadok. Mesto zabezpečilo nájomníkom pracovné náradie a veľkoobjemový kontajner. Neostáva nám nič iné, len pracovať s týmito občanmi, pravidelne organizovať či už upratovanie, respektíve nejaké hliadky v tomto dome. Každý svoj voľne prišiel, lebo každý chce mať čisto, nešak. Nechceme žiť v bordeli. Zorganizovaná brigáda bola nutná aj z hygienických dôvodov. Mesto v tomto roku vykonalo už dvakrát potrebnú dezinsekciu za 2000 eur a na rade je ďalšia. Vyskytujú sa tu ploštice, možno aj šváby, ale vyskytujú sa tu aj hlodavce, potkany, myši. Tak kvôli tomu je potrebné najprv upratať a potom urobiť túto dezinfekciu, deratizáciu, dezinsekciu. V bytovom dome je spolu 57 sociálnych bytov, 37 z nich sú neplatiči, ktorých aktuálny dlh predstavuje čiastku 10 080 eur. Tí, ktorí platia, majú zapojenú aspoň elektrinu, no teplú vodu nemá nikto. Ponúkol som im alternatívu prietokových ohrievačov, respektíve bojlerov, individuálnych ohrievačov. Majú vážne obavy z toho, že by museli platiť veľa za elektrinu. Tu jedna sušetka, mamu na placi 500 eur ročne je príde doplatky za elektrinu. Zvážime ešte, či pristúpime k alternatíve, aby sme im aspoň občas púšťali centrálne teplú vodu. Ale toto naozaj musíme zvážiť, prejsť všetky technické možnosti a potom sa rozhodneme. Podľa slov primátora, mesto nemá náhradné riešenie ani lokalitu, kde by týchto ľudí presťahovalo. Okrem neustálej práce s nimi vidí ako jediné riešenie nájomné zmluvy na dobu určitú. A podľa toho, či platia alebo neplatia, predĺžovať tento nájom. Občania, ktorí dlhodobo sú neplatiči, ktorí neplatia, jednoducho ich budeme sťahovať z tohto domu. Tým, že im skončia zmluvy, neplatia, pristúpime k tomu, že naozaj pôjdu na ulicu niektorí. Do konca októbra sa má mesto rozhodnúť, či sa pustí do najnutnejších opráv, ktorých sa dožadujú aj samotní nájomníci a koľko peňazí na ne investuje. Veľmi zvažujeme, či má zmysel investovať vôbec do tohto domu. Zvažovali sme, že možno nalepíme podlahy, možno popravujeme okná, možno opravíme dvere, ale všetko to zvažíme podľa toho, aký prístup k tomu budú mať títo občania.